A tam ďalšie video, dneska hráme znovu Brawl Stars. A dneska si dáme po prvýkrát, keď natáčam, si dáme push za Barryho. Mám ho na jednom ranku, kúpil som tento skin, ktorý som chcel už odkedy som ho videl. A ideme dneska pušovať, neviem si dáme Showdown alebo Brawl Ball. Dáme si Brawl Ball. A môžeme ísť rovno na to. Teraz po tejto hre budem otvárať Star Drop. Lebo som dneska už hral trochu. Ideme rovno na to. Teraz tu budú botové, to bude opäť easy, musím sa za neho naučiť hrať hlavne najskôr. Ne, tyku. Help me. No dobre, to bol dodal goal, nice. Všetko im tam nahádžem. To bude dosť ťažký push, dúfam, dneska dáme aspoň taký dobrý 10 rank. Dám gol. Dobre. To je prvá hra, dosť rýchla hlavne. Epic, poď. Niečo dobré. PowerPoint, a to je dobré, sa mi páči. Nikoho si myslím lepšie nemôžem. Ale ja si budem hrať Showdown a uvidíme sa, keď tam budú nejakí normálni hráči asi. To vám sám potom ozvem asi. Ale dávam si ešte jednu hru. No toto vyzerá, že soboty všetko. Skoro všetko. Ja tomu to tam nahádžem, aby to sa nahytoval. To opäť hrozne hra. Ale ja to dám ho aspoň taký, neviem aký rank. Dneska dáme aspoň taký 10. rank. Alebo uvidíme. Uvidíme, ako sa to bude vyvíjať. No tak to sa to nevyvíja moc dobre, lebo ma dal Spike. 5. miesto. Jaj. Co to nevyzerá moc dobre. Toto vyzerá, že sú boti. No, možno už aj nejakí hráči, ale... Nejdeš, nikam nejdeš. Tam máš. Yes! To bolo čestné. Keď máme ultim, tak môžeme, keď vidíš, tak môžeme ujsť. Čiže je to veľká výhoda. Alebo na niekoho môžeme skočiť napríklad na tamtoho mistra Piho. Dobre, beriem späť, berie strašne opäť. Ja zdám ultinu, keď som nie to... Berie opäť s tou ultinou, hej, ale... No ukáž mi to, čo je tu dosi. Že nie je tu nikto. Tu? Nie. A Frank je tu. To som v krásne. Udej! Už má ultinu. To je blbé. Nie! Oh my god, ja som ušiel. No ale neujde mne. Nie, Barley. Zabudni na to, zabudni. Musím sa vyhelovať. Zdal som ho. Teraz tu bude Frank. Kde si? Keď ťa chytím, tak ťa zjem. Idem. Nice, prvý win za Barryho. Už máme druhý rank. Kogo to baví, že to beriem hrať, ale...
toto môže byť posledná hra. Teraz sa musím sústrediť a musím dať druhé miesto. Mohamed. Tak pôjdeme na to. Maximálne sústredenie. Tak, poberieme čistky, vyhýlujeme sa. Tu v kríku. Jedno tam rozničíme, aby sme mali toho veľa. Kód je AFK. Čiže čo? To je free kill, okej. Máme 5 power cube, ale to neznamená, že to bude výhra instant. No. Máme El Primo, vidím, ale... Dal Karla, okej. Aspoň sa tu killujú. Nahádžujem mu to tam všetko úplne, no. Ani raz som moje trofeo, takže pôjdem. Griff, money. Do prči, ne! Ja som tretí. Nie. Je to tam. 10. rank. Áno. A teraz je trofej. No poj. Ale to... Mythic. Dostali Mythic. Zatiaľ sme pušli. Tento náročný push sme dostali Mythic. Poď nič dobré. 500 coin. A počkaj ďalšie. Ja, ono bude asi ten ďalší contest, tu bude mať milión starov. Ešte ne, poď. Tak nič. Ty kokos, nice. 2024, už je 24 000. 24 000, vamos. To tam. Perry push je úspešný. Kde si Berry? Tu je. Nice. Takže dúfam, že sa vám tento push ľúbil. Nezabudnite like, odber a uvidíme sa pri ďalšom videu. Ahoj.